Na šprinterských pretekoch sa často používajú kamery, ktoré sa mechanicky pohybujú na koľajniciach pozdĺž trate. Keďže nič podobné na univerzite v Číne nemali, vysokoškolák Chao sa prihlásil, že preteky nakrúti. S kamerou so stabilizátorom, ktorá váži 5 kg, sa postavil iba pár metrov pred šprintérov. V okamihu, keď pretekári odštartovali, rozbehol sa tiež. Diváci napokon nesledovali tých šprintérov, ale iba toho Ča, ktorý so záťažou v rifliach a vychádzkových topánkach dobehol do cieľa ako prvý. Jeho beh s kamerou sa stal hitom internetu. No, u nás bol jeden taký bežec, mal tri ľudové, volali ho Jožko Mašinka. A behával vždycky vedľa trate spolu s vlakom a vždy prišiel na každú stanicu vtedy, keď aj vlak. Oravka síce vtedy chodila pomaly a stála pri každej vrbe, ale aj tak by mohol so zátopkom, so zátopkom súťažiť. A tak keď bežal z Tvrdošina do Kráľovian, to ja neviem, aj 40 kilometrov, a Kráľovany to bola posledná zastávka, tak hovoril, myslím sa skryť, lebo sprievodca ma kúkal cez oblok vo vlaku a ešte ma chytí a bude odo mňa pýtať lístok. Legendy hovoria, že behá dodnes. Mašinka. Podľa mňa ten Čau sa volá, áno. Poznám. Tak ten bol prezlečený, vynikajúci atlet. To bol inak. To bol len sa tváril, že je to a že ich točí, pretože toto sa stalo Kvitovej, ale to je seriózny prípad, že ju oslovili, tu mám jedno z najlepších tenistiek na svete v Čechách, áno. Či by si s takým starším pánom nezahrala, že je to jej dlhodobý fanúšek, že už má 70 rokov, a že by si veľmi považoval, keby s ňou pár loptiček si vymenil, tak si zahrala a odrazu ten Ujo začal vyhrávať. Aj vyhral niekoľko gemov a potom si strhol fúzia bradu a bol to Berdych. Ale to je skutočná svetový tenista. No, takže dejú sa také veci, no. U nás sa stalo, že bol taký nejaký slovenský boxer známy, ktorý akože chodil takto na také exibičné zápasy a vybavili mu hen takého u nás, čo bol taký nejaký miestny vyhlásený bitkár, a toto bol nejaký majster Slovenska. A tak boli v ringu a teda samozrejme, že ho dlho prehovárali toho nášho, že či sa nejde byť, on, že chalani nebo, že ne, poď sa byť. Tak sa byli v tom ringu, vydržali jedno kolo, ale samozrejme, že bol celý, mal modriny, skoro mu nos zlomil. A potom v jednom kole sa im prišli, počúvaj, že takí sú všetci nadšení, že vravia, že ti priplatia, keď vydržíš ešte jedno kolo. No, tak vydržím. Tak išiel znovu sa tam hodinu, jedno kolo sa tam mlátili. On chudák už prišiel, už mal napuchnuté oči, ledva videl. A pristávam, počúvaj, všetci šalejú, že jedno kolo ešte. A on, že chalani, že jedno kolo, že fakt ti zaplatíme, že to, tak, a on teda hovorí, počujte, dobre, s tým jedným okom hovorí, ja vydržím, ale potom mu takú jednu natiahnem. Ja si spomínam, že my sme na základnej škole tiež museli bežať 12 minútovku a ja som chodil do Starého Mesta do školy a nemali sme školský dvor, kde stalo bežať, tak sme na Železnú studničku išli a tam, neviem, či viete, tak tam je uprostredie taký potôčik bezvýznamný, ktorý nemá ani meno, nič, nikto, on aj vysychá v lete, neviem, a cez neho ide taký drevený most. A jeden spolužiak povedal, že on má zdravotné problémy, že on nebude bežať. A on učiteľ mu povedal, že ak nebudeš bežať, tak prepadneš. A on povedal, že aj tak nebude bežať, že on radšej skočí z toho mosta. A ten učiteľ, si pamätám, že on povedal vetu, ktorú pamätám si dodnes, že, a povedal mu, že skoč, aj tak ten most ešte nemá meno. Odvtedy sa každoročne stretávame pod Kamenického mostu.